BHS AS a Olano, tak je toto, že si Peter Pellegrini vybral minulosť a varujú pred návratom starých čas. Tvrdia totiž, že znova hrozí, že budú ohrozené tie vyšetrovania, ktoré boli rozbehnuté za vlády Igora Matoviča. No a však každá strana dala troška inú reakciu a s nej sa dá... Už plačú. ...potenciálna teoretická spolupráca... Šušne špárač. Progresívne Slovensko hneď oznámilo, že bude tvrdou opozíciou a unisono s ním aj strana Sloboda a Solidarita. Avšak strana KDH povedala síce, že si Peter Pellegrini vybral minulosť, avšak trvá na to, že budú pracovať pre lepšie školstvo a zdravotníctvo. A potom je tu téma, kde by sa teoreticky mohli zhodnúť s prichádzajúcou trojkoalíciou, a to je akási ochrana manželstva a pretrvávajúci status quo v tom, že sa neschvália napríklad registrované partnerstva. Igor Matovič k tomu pridal samozrejme aj útok na novinárov, ako sme už pri ňom zvyknutý, tvrdí, že výsledok Petra Pellegrini a výsledok tejto koalície je aj dôvodom, že bol vyhlasovaný zo strany médií. No a Progresívne Slovensko povedalo, že je tu dobrá stránka tej prichádzajúcej trojkoalície v tom, že ich obavy nie sú až také vysoké vzhľadom na to, že Robert Fico nezískal ústavnú väčšinu a teda, že sa neobávajú toho najhoršieho scenára, teda, že by sa napríklad menil volebný systém. Ostatne pozrite si reakcie tých lídrov, ktorých reakcie sa nám podarilo získať. No ideme na to. Sú to len výhovorky, ktoré dnes prezentovali ako dôvody a boli rozhodnutí už dávno, ako sa o tom koniec koncov špekulovalo, minimálne, a to ešte hovorím v tom optimistickom... Bože, nepláč. ...budú stratené roky, či už v kľúčových sektoroch, ako je vzdialenie... Jak všetci plačú. Truban. ...jediný hovoríme, že založenie hlasu bol len obyčajný podvod na voličoch, cieľom dosiahnuť so smerom viacej hlasov. Bohužiaľ, mnohí novinári aj politici uvedli tomu, že v tejto chvíli sa Pellegrini zachoval ako demokrat. My jediní sme hovorili, že pridá sa k svojim, pridá sa k mafii, lebo mafia psychopat. Ktorého jediný za jeho zločiny môže pred kriminálom zachrániť. A kto zachráni teba? ...si vybral minulosť. Rozhodnutie o budúcej vláde záviselo od strany Hlas. A ako sa ukázalo, tak so stranami Smer a SNS okrem minulosti spája aj budúcnosť. Tady na toto rozhodnutie Petra Pellegriniho... Берина, ведь у меня.